bytie alebo vedomie je stav bytia. Je to stav bytia a zároveň stav, kedy zmizne, kedy sa rozplynie, alebo ak to chceme nazvať, rozpadne osobnosť alebo identita alebo jednota. A nie je to ani koncept, nie je to ani učenie, nie je to ani niečo, čo sa dá odovzdať, kam sa dá viesť, čo sa dá aktivovať. A ani to nie je možné, pretože ako by bolo možné učiť niekoho alebo zostupovať k jednote, keď všetko, čo je a každý, kto je jednota, je súčasťou jednoty. Je súčasťou jedného pola energie všetkého, čo sa deje. Všetko, čo sa deje, môžeme to nazvať jednota alebo celistvosť alebo jedno pole energie. V sebe obsahuje úplne všetko. Je to to, čo sa deje a súčasťou toho je všetko. Nič nie je oddelené. A vlastne osobnosť, identita alebo ja je len veľmi silný, iluzórny vnem alebo presvedčenie jedinca, že je oddelené, že je vyňaté, že je vyťahnuté z tohto pola celistvosti jednoty a že nie je jeho súčasťou. Môžeme si to predstaviť ako postavičku, okolo nej ďalšie postavičky, objekty, príroda, zvieratá a niekde hore mimo nej obrovská veľká guľa ako absolútna moc, Boh, zdroj, ktorý je tiež oddelený od toho jednotlivca, zdanlivo. A je to niečo, kam sa treba dostať. Na tom sú postavené všetky učenia, na tom sú postavené všetky metódy, všetky techniky a hlavne všetky náboženstvá. Keď budeš plniť toto a toto, tak sa dostaneš k Bohu. Ale ako je možné dosiahnuť niečo, čo už je? Ako je možné dosiahnuť jednotu, ktorá je všade a je všetkým? A každá jedna bytosť, každý jeden predmet, každé jedno zviera, čokoľvek, čo existuje na tomto svete prejavené vo forme, je súčasťou jednoty, je súčasťou celistvosti. Takže to, čo sa udeje pri zániku, pri rozpade osobnosti, je veľmi radikálny, ale zároveň absolútne jednoduchý vnem. A nedá sa to nazvať ani vnem, pretože keďže zaniká osobnosť, tak nie je toho, kto by si to vlastne uvedomoval, ale zanikne to ohraničenie, zanikne vlastne tá hranica, ten krúžok, ktorým je vlastne tá osobnosť oddelená a vytiahnutá vlastne z tej celistvosti a jednoty. A to bytie sa rozprestrie, expanduje a zažívame pocit jednoty a zažívame zároveň pocit absolútneho prijatia a splynutia s celistvosťou, s jednotou a s tým polom a zároveň so všetkými, kto sú súčasťou vlastne, čiže teda s každou bytosťou, ktorá je súčasťou tejto jednoty, tejto celistvosti, s každým jedným javom, so všetkým, čo sa deje, pretože je to plné spektrum toho, čo je prejavené v hmote a čo je tu možné zažívať, čo je tu možné prežívať. Táto cesta, alebo to, ako sa to udeje, pretože nie je to cesta, príslove cesta nás nie napadá pomyselná cesta v čase z bodu A do bodu B, ale aj to je zdanlivé, pretože v tej jednote a v tej celistvosti je všetko
naraz, všetko teraz, všetko sa deje v jednom okamihu, všetko sa deje v teraz. Ten vnem alebo ilúziu času vytvára mysel, ktorá vytvára iluzórny pohyb z bodu A do bodu B, alebo iluzórny pohyb z nejakého bodu do nejakého cieľa, ktorý má priniesť ukončenie utrpenia, ktorý má priniesť zaplnenie prázdnoty, ktorý má priniesť ukončenie pocitu oddelenosti a hlbokej prázdnoty, hlbokej iluzórnej, zdanlivej prázdnoty a nekompletnosti a neuspokojenia, hlbokého pocitu neuspokojenia, ktorý každý, kto prežíva a kto je stotožnený s pocitom oddelenosti, každý tento pocit nenaplnenia veľmi hlboko v sebe nesie a vlastne každé jedno hľadanie, každá jedna snaha a aktivita jednotlivca vedie k pomyselnému ukončeniu tejto prázdnoty, tohto utrpenia a je úplne jedno. Je úplne jedno, či to zaplňa hmota, či to zaplňa milenecký vzťah, či to zaplňa dovolenka a či to zaplňa spirituálne hľadanie. Spirituálne hľadanie je len vlastne ďalší spôsob, ako zaplniť prázdnotu, ale samozrejme javí sa veľmi vznešene a krásne a zvykne pri ňom krásne narásť aj spirituálne ego, pretože oddelená osobnosť, ktorá sa ocitne na ceste spirituálneho hľadania, tak je presvedčená o tom, že je lepšia ako tí druhí, že život zvláda lepšie ako tí druhí, že sa v tom pomyselnom príbehu jednotlivca, identity, osobnosti pohybuje v tých vyšších sférach vedomia. Takže celé hľadanie vyplýva z tohto veľmi silného pocitu oddelenosti. A samozrejme aj celé to, čo sa deje do toho bodu prehliadnutia, do toho bodu nového vnímania alebo tej novej perspektívy, pretože už to nie je ani vnímanie, ale je to vlastne nová skúsenosť, nová vrstva prežívania reality. Slovami je to veľmi ťažko uchopiteľné, tak všetko to, čo sa deje vlastne dovtedy, všetko to, čo sa deje do tohto bodu, je absolútne v poriadku a je tiež súčasťou toho, čo sa v tej jednote, v tej celistvosti, v tom jednom poli vedomia, v jednom poli energie alebo vlastne všetkého, čo je, deje. Takže aj akékoľvek hľadanie, akékoľvek terapie, aj to, čo sa nám javí ako nevedomý život, čokoľvek, čo sa prejavuje v hmote, je to, čo sa deje v tomto jednotnom poli vedomia. Je to to, čo sa deje v tomto jednotnom celistvom poli energie ako nekonečné množstvo možností toho, ako sa táto energia môže prejaviť cez ľudí, cez zvieratá, cez rastliny, cez akýkoľvek jav, ktorý tu vidíme. A samozrejme to, akým spôsobom nastáva táto zmena vnímania, perspektívy, prežívania reality je u každého úplne iná, absolútne individuálna a má úplne iný priebeh.
A tento proces nejako nemožno uchopiť, nejako nemožno urýchliť, ale nedá sa ani zastaviť, nedá sa ani riadiť, nedá sa vôbec ani nejako ovplyvniť. A je to naozaj veľmi, veľmi živý proces, ktorý nikto neriadi, ktorý nie je nikým a ničím riadený a ide si úplne prirodzene, vlastne ide si svojim životom a buď sa deje, alebo sa nedeje. Jednoducho nie je možné ho aktivovať, nie je možné ním nikoho previesť, je možné zdieľať tento proces s inými, je možné zdieľať priebeh, vnemy, skúsenosti, pomenovania zo svojej úrovne perspektívy a je možné, že niektorý sprievodca, ktorý je na blízku, niektoré učenie, ktoré sa vyskytne pred touto zmenou v živote hľadajúceho, zase je určité semienko, ktoré začne klíčiť alebo vlastne otvorí určitý priestor, ktorý tam už bol. Bola tam už pripravenosť, bola tam už vlastne bol tam už priestor na to, aby sa táto úroveň vnímania mohla otvoriť, aby sa tento priestor mohol otvoriť. Lepšie povedané, aby mohlo byť prehliadnuté, že osobnosť nie je skutočná, osobnosť je iluzórna, nikdy nebola oddelená a žila len iluzórny sen oddelenosti do toho okamihu, kedy nastalo toto prehliadnutie, kedy nastalo odovzdanie osobnosti, ja to nazývam. Ten pojem, ktorý mne tam vlastne k tomu najbližšie ide, je odovzdanie osobnosti, pretože u mňa to prebiehalo vlastne, ak by som to slovami chcela popísať, samozrejme pod tými slovami si každý bude predstavovať niečo iné, ale odovzdanie osobnosti, pretože začali prichádzať uvedomenia, že tá osobnosť, tá identita, tá postavička, s ktorou tu bolo stotožnenie, naozaj nie je skutočná, naozaj neexistuje. Tí, ktorí ma poznáte a tí, ktorí ste chodili na sound healingy alebo ste chodili na semináre, tak viete, že tá moja cesta bola veľmi spojená s fyzikou, kvantovou fyzikou, že ten zvuk bol pre mňa tým učiteľom, ktorý ma vlastne priviedol k tej kvantovej fyzike, kde dnes už vieme, že práve tá kvantová fyzika prináša poznanie, že vlastne všetko, čo je prejavené v hmote, je utkané z ničoho. Ak ideme veľmi hlboko do najhlbšej podstaty hmoty, naozaj až na tú najprazákladnejšiu úroveň, tak zistíme, že v tých všetkých časticiach, miničasticiach, mikročasticiach až kvantových časticiach nakoniec sú len zhluky energie alebo vlny energie, ktoré nie sú viditeľné, ktoré nie sú hmatateľné. Takže každý jeden objekt je zdanlivý, každý jeden objekt je iluzórny, každý jeden objekt tu v skutočnosti neexistuje. A ten veľmi zložitý vnem hologram našej reality skladá naša myseľ, skladá náš mozog, čo a nie je až tak podstatná informácia, ale pre mňa práve
práca s touto kvantovou fyzikou a jej odovzdávanie práve v súvislosti so zvukom prinieslo a začalo prinášať tento veľmi hlboký vnem toho naozaj, že tá hmota tu nie je, že to telo tu nie je a vlastne to iluzórne presvedčenie alebo to, na čo je tá osobnosť naviazaná, na čo je naviazaná identita, je práve telo. Takže začali prichádzať otázky, že OK, nie je tu telo, teda nie je tu ani osobnosť, nie je tu identita. Toto všetko vlastne akoby bolo priateľné, ale začali prichádzať ďalšie otázky spojené práve s príbehom a s tým, čo bolo prežité, s tým, čo bolo prežívané v rámci osobnosti nazývanej Veronika, v rámci osobnosti nazývanej Akia, celý ten príbeh a to, že tam bol zdanlivý príbeh, zdanlivé rozhodovanie sa, zdanlivé tvorenie reality, zdanlivé vytvorenie, zdanlivá cesta a nejaká identita naplnená nejakým obsahom toho, že som sa stala po všetkom tom, čím som prešla, že som sa stala vlastne sound healerom, že som si vybudovala vlastne nejaký biznis a tak ďalej. Vlastne všetko to, čo bolo predtým, môj predošlý vzťah, manželstvo, rozvod, narodenie dieťaťa a tak ďalej. Ktoré si vlastne tá osobnosť privlastnila, považovala za svoju identitu, považovala za svoje vlastníctvo, považovala za niečo, čo jej patrí. A práve v tom okamihu, keď sa to dialo tej osobnosti, keď sa mi to dialo, tak začali prichádzať otázky práve o tom, či tie rozhodnutia som robila ja, či ja som sa rozhodovala, či ja som to vytvorila, alebo či cez tú zdanlivú osobnosť bolo tvorené, cez tú zdanlivú osobnosť bolo rozhodované, bolo vytvárané, bol tvorený nejaký príbeh a v tom okamihu vlastne, kedy tá myseľ neustále do toho vstupovala a neustále vlastne prichádzala s tým, jak sa ako keby tá osobnosť toho chce držať a nechce sa pustiť, tak prichádzala s tým, no ale počkaj, to by znamenalo, že nič z toho si nevytvorila ty, nič z toho nie je tvoje. A tvoj syn nie je tvoj syn, tvoj muž nie je tvoj muž, tvoj dom nie je tvoj dom, tvoj úžasný príbeh nie je tvojim príbehom, tvoja cesta nie je tvojou cestou, ale je to len to, čo sa dialo a čo sa deje v tej jednote, v tej celistvosti sa prejavuje cez zdanlivé jednotlivé osoby, cez zdanlivé jednotlivé príbehy. A mohlo to byť odovzdané, mohlo to byť pustené, pretože niekde veľmi hlboko bolo súznenie. Bola rezonancia, že to tak je. Aj keď tá myseľ tam ešte vstupovala, aj keď tá myseľ mala ešte tie otázky,
tak niekde hlboko tam už bola tá rezonancia, ktorá aj vlastne tým, že tam bola tá znalosť, to poznanie z tej fyziky, tak vedela, že to tak je. A mohla to celé odovzdať, mohla to celé uvoľniť, mohla to celé pustiť. A pomaličky sa tá osobnosť vlastne mohla rozpadať. V zápätí tá myseľ prišla s ďalšími otázkami. No ale pozor, pozor. Hej, presne tá myseľ vždy prinesie, ona to bude obracať, vlastne bude vás zvrtať zo všetkých strán, alebo mňa zvrtala zo všetkých strán, hľadala argument, aby mohla potvrdiť, že to tak nie je, pretože myseľ, osobnosť, identita nechce skončiť, nechce zaniknúť, nechce zomrieť, pretože ten rozpad osobnosti je smrťou identity, je zánikom identity. Aj keď ten príbeh zdanlivo pokračuje ďalej, ale nie je tam už osobná pripútanosť, nie je tam osobná dôležitosť, nie je tam stotožnenie s tým, čo sa deje, že to tvorím ja, pretože ja tam už nie je. Nie je tam stotožnenie s tým, že je to moja zásluha, že to vytváram ja, alebo že som to vytvorila, alebo proste som vychovala takéto úžasné dieťa, alebo mám takýto nádherný vzťah. Čiže tá myseľ začala prichádzať s ďalšími a s ďalšími otázkami, začala vlastne kričať, že no ale pozor, to by znamenalo, že si tu nikdy nebola a nikdy tu už nebudeš. Pretože tam jasne prišlo to poznanie toho, alebo proste tá rezonancia s tým, že to, čo sa javilo ako samostatná, oddelená identita a osobnosť, je len zdanlivo oddelená, ale že tá časť vedomia vlastne sa navráti, je súčasťou toho celého vedomia. A jedna z posledných otázok bola, no tak ale pozor, to by znamenalo, že nie je cesta, nie je vzostup vedomia, nie je spirituálny vzostup, nie je spirituálny rozvoj. A tam presne prišla odpoveď, ako by aj mohol byť, keď všetko je už dokonalé, keď všetko je jedno, jediné, celistvé pole jednoty, ktoré je v absolútnej dokonalosti a v absolútnej harmónii a všetko, čo tu je súčasťou toho pola. Je prejavom toho pola. Je prejavom tejto energie. Každá jedna bytosť na akejkoľvek škále z pohľadu duality alebo z pohľadu osobnosti toho, čo nazývame úroveň vedomia, na akejkoľvek škále je prejavom, je jedinečným prejavom tohto jedného, jediného celistvého poľa. To, čo z pohľadu duality nazývame úrovne vedomia, je len prejav jedného, jediného pola energie, ktoré sa absolútne nespútane, absolútne divoko, absolútne slobodne prejavuje vo všetkých formách hmoty, vo všetkých formách energie, vo všetkých formách ľudských bytostí,
počasia, kozmických javov a tak ďalej a tak ďalej. Myseľ by mohla prísť, no ale pozor, pozor, platia tu nejaké kozmické zákony. Áno, na úrovni duality, kedy vnímame vlastne polarity, áno, všetky kozmické zákony platia. Ale ako náhle príde prehliadnutie, ako náhle príde vnem, že nič nie je oddelené, pretože kozmické zákony platia na úrovni oddelenosti, pretože logicky, keď je oddelenosť, je pnutie, sú polarity, je konflikt, je dráma, je napätie, je plus a mínus. Ale ako náhle vystúpime z duality, ako náhle prehliadneme, že oddelenosť, teda dualita je ilúzia, že nič, čo sa javí ako oddelené, v skutočnosti oddelené nie je, končí dráma, končí konflikt, končí napätie, končí výmena energie. Pretože z tohto pohľadu je všetko celistvé, všetko dokonalé a všetko je len to, čo sa v tejto dokonalosti deje. To, čo sa v tejto dokonalosti odohráva. Keď odišli v tom mojom vlastnom procese, keď odišli posledné otázky mysle, posledné chápadlá ega, tak prišla fáza smútku, prišla fáza prázdnoty, prišla fáza smútku za tým všetkým, za príbehom, za osobnosťou, za tou za tým, čo si osobnosť myslela, že je jej, že jej patrí, že to vytvorila, že to vlastní. Prišiel úplný bod nula, úplná prázdnota na nejaký čas. Naozaj smútok a prázdnota, ale veľmi rýchlo z tohto smútku a z tejto prázdnoty, z tohto bodu nula sa začala veľmi jemne vynárať vďačnosť. Vďačnosť a bude to znieť ako klišé, ale s touto vďačnosťou veľmi hlboká láska k celému stvoreniu a ku všetkému, čo je. Tá hlboká vďačnosť, ktorá sa začala vynárať z tejto prázdnoty, tak bola neskonalou vďačnosťou za každúčky okamih, každú sekundu všetkého, čo bolo, čo mohlo byť prežité, za každú jednu skúsenosť, za každý jeden prežitok, ktorý sa od tej chvíle javil ako zázrak. Pretože bola tu vďačnosť za to, že práve cez to telo, cez ten príbeh a cez tú osobnosť to všetko mohlo byť prežité. Prišla Prišla neskonalá vďačnosť za všetko, čo je v tej forme prejavené v celom tom spektre, v celej tej škále, za každý jeden kvet, za každý jeden strom, za každé jedno ráno, za každý jeden úsvit, svitanie, západ slnka a tak ďalej a tak ďalej. A prišlo s tou vďačnosťou veľmi silné uvedomenie, že myseľ
tým, že ona zhromažďuje poznanie a vlastne ja som mala veľmi silné to mentálne telo, veľmi silnú tú vlastne mentálnu časť a celý môj život až do toho okamihu, kým nastal vlastne ten rozpad, bol práve hľadaním poznania, múdrosti. Ja som vlastne to prázdno naplňala a to uspokojenie a to vlastne akoby osvietenie, pretože osvietenie je len akoby náhrada naplnenia tej prázdnoty napríklad hmotou, pretože aj osvietenie vlastne pri tej oddelenosti sa javí ako oddelená nejaký objekt, ku ktorému sa chceme dostať, ktorý chceme dosiahnuť, ale všetko je už celistvé, všetko je už plné. A práve teda tá moja cesta bola tá cesta poznania, cesta múdrosti, cesta hľadania mystérií. A v tom bode, kedy sa to celé začalo diať, tak som bola naozaj naplnená poznaním a prišli práve nové veci, ktoré som začala študovať. Bola som z toho absolútne nadšená, ako to pre tú myseľ to dávalo nádherný zmysel. Všetko to do seba zapadalo a súčasťou toho odovzdania osobnosti bolo aj to, že celé to učenie mohlo byť odovzdané a bola som ochotná vlastne ho celé odovzdať a pustiť. Čiže je to okamih, kedy je všetko, čo ste vedeli, všetko, čo ste sa učili, všetko poznanie, všetká múdrosť môže byť v jednom jedinom okamihu zahodená do koša, pretože všetko už je. Všetko už je a bola tu len zdanlivá ilúzia, že je tu prázdno, že je tu oddelenosť a že niečo tu chýba. Že niečo treba hľadať, že niečo treba naplňať, že sa treba zdokonalovať, že sa treba niekam posúvať, že niečo ešte chýba. Osobnosti bude vždy niečo chýbať, egu bude vždy niečo chýbať. Keď je prehliadnuté, že vlastne tu nie je tá oddelenosť a že tu nie je vlastne tá osobnosť, tak ani nie je vlastne už ten, ktorému by malo niečo chýbať. A vlastne tá úroveň je plná paradoxov, naozaj plná paradoxov a dostala som sa sem tak, už viem, čo som chcela povedať, že vlastne keby sme úplne vymazali našu myseľ, všetky naše poznatky o tom, ako sa napríklad stavajú domy, ako funguje ľudské telo, ako funguje príroda, to nás tak veľmi uspokojuje, lebo to poznanie nám prináša ten pocit, že máme kontrolu nad týmto životom, že máme kontrolu nad svojim životom, nad realitou, nad touto zemou. Keby všetko toto bolo vymazané a boli by sme naozaj bez poznania, nezjedli by sme z jablka poznania, tak všetko by bolo ako zázrak, pretože predstavte si, že by ste vôbec nič nevedeli, vyložili by vás na tejto planéte a len by vás tu vyložili a vy by ste na všetko pozerali ako na absolútne dokonalý zázrak, bez akýchkoľvek konceptov a hodnotení, pretože by ste nevedeli, čo je zlé, čo je dobré, čo je správne, čo je nesprávne. Len by ste všetko príjmali a s úžasom pozorovali, aké to je. A asi to je najbližšie, čo sa dá tak priblížiť k tej úrovni vnímania. Všetko je zázrak. Je obrovská vďačnosť a
absolútny zázrak, každý jeden vnem, každý jeden prežitok. Tá realita, ten svet sa akoby spomalí, akoby zastaví a vy pozorujete zázrak bytia, zázrak života. Zároveň prišlo absolútne plné prijatie všetkých ľudí na všetkých úrovniach, v ktorých sa nachádzajú, či už sú v osobnosti, nie sú v osobnosti. Plné prijatie toho, ako to majú. Plné prijatie svojich blízkych, ktorých predtým to ego hodnotilo, kde už by mali byť, kde už by sa mali posunúť, čo už by mali žiť, čo by nemali žiť. Pretože zrazu nevnímate ich ako oddelené entity, jednotky, bytosti, individuality, ale vnímate ich ako súčasť jednoty, ako prejav jednoty, ako jedinečný prejav jednoty, jedinečný prejav jednej celistvej energie, ktorá sa cez nich takto prejavuje a chce byť prejavená. Zároveň tento prežitok prináša obrovské uvoľnenie, obrovskú úľavu, obrovský pocit slobody a obrovský pocit povolenia v tom, čo je a v tom, ako sa to deje. Bola doslova vypnutá kontrola, pretože osobnosť, ego chce kontrolovať život, chce ho držať v rukách, chce ho mať pod kontrolou. A samozrejme, keď sa mu to nedarí, alebo keď sa mu ten život nepáči, je v odpore, keď sa mu nedarí to držať pod kontrolou, tak prichádza hnev, alebo prichádzajú pocity viny zo zlyhania, prichádza napätie, alebo je napätie vo vzťahoch, pretože ego stále nie je dosť, stále chce niečo usmerňovať, stále chce niečo kontrolovať, stále chce niečo niekde smerovať. Vlastne do toho bodu, kde už to bude lepšie, teda do tej budúcnosti, kde už to bude lepšie. Teda v tej oddelenosti je neustále vytrhnutie z prítomnosti, z prítomného okamihu, z toho teraz. A tým rozpadom, kolapsom tej oddelenosti, alebo tej osobnosti, alebo tej identity končí kontrola, končia drámy, končia konflikty, končí hodnotenie, posudzovanie jedným jediným okamihom, pretože všetko je jedno. Je všetko v celistvosti, v jednote, všetko je to, čo sa deje. Všetko, čo sa deje, je prejavom tohto jedného, jediného, celistvého poľa, ktorého ja vždy, zdanlivé ja, bolo vždy súčasťou. Len tam vznikol ten vnem, veľmi silný, veľmi presvedčivý vnem oddelenia. Takže nie je kam vzostupovať, pretože tá jednota a celistvosť tu vždy bola, je a vždy bude a všetko, čo je jej súčasťou. Je jej súčasťou.
zároveň touto úplne novou úrovňou vnímania všetko, život pokračuje ďalej, ale je videná jeho nádhera, jeho nespútanosť, jeho dokonalá živosť, jeho dokonalý prejav vo všetkých formách a tým, že postupne odpadajú, až odpadnú vlastne všetky vzorce a koncepty, tak nekončí alebo prichádza nová úroveň poznania, nová úroveň vnímania, oslobodená od konceptov, alebo vlastne ona sa rozšíri tým pádom, že tie koncepty vlastne nám vytvárajú určité filtre, určité vlastne zúžené vnemy, pohľady na realitu, tak tým opadnutím vlastne tých konceptov a tých filtrov sa to vnímanie obrovsky rozšíri a veci dávajú úplne vlastne, vidíme úplne iný obraz, vidíme úplne iný film, vidíme úplne inú realitu. No a častokrát sú tu otázky, či k tomu niečo vedie alebo viedlo. Môže k tomu viesť čokoľvek, nemusí k tomu viesť nič. Sú ľudia, u ktorých to nastane úplne bez akéhokoľvek hľadania. Ja som bola hľadačom. Ja som bola hľadačom celý život od svojho malinkého detstva, veľmi intenzívne už od svojej puberty, kedy som už bola hľadačom a učencom rôznych filozofií, rôznych učení, rôznych poznaní, rôznych smerov. Ja som bola hľadačom a prešla som mnohými učeniami, prešla som mnohými terapiami, pracovala som so svojou traumou, so svojimi traumami, ale u každého to môže byť úplne inak. A u každého je to inak, pretože to má byť inak, pretože neexistujú dva rovnaké príbehy, neexistujú dve rovnaké zdanlivé osobnosti, dve rovnaké zdanlivé identity. Ten prejav toho jedného pola, tej jednej energie, jednej celistvosti je absolútne divoký, nespútaný a jedinečný cez každú jednu zdanlivú, oddelenú časť a formu, ktorá sa prejavuje. A tak je to vnímané od rozpadu osobnosti ako dokonalý zázrak bytia, života a tvorenia. Prejavu tej živosti, prejavu tej nespútanosti, prejavu tej dokonalosti, celistvosti, jednoty. Všetko sú to len slová. A je to snaha opísať z pohľadu duality niečo, čo je za dualitou, takže to cez tie slova vôbec nie je jednoduché a každému tie slova samozrejme môžu evokovať a symbolizovať niečo iné. A nie je tu, prosím vás, ani snaha chytať sa za tie slova alebo proste prikladať tým slovám, hej, že keď to bude opisovať 20 ľudí, každý to bude opisovať inak vlastne. Jednak tie slova pre každého sú niečím iným a aj ten prežitok je absolútne iný, ale ja som si raz nakreslila vlastne taký obrázok, že ako to vyzerá. Čiže ako som na začiatku hovorila, máme tu samostatnú oddelenú postavičku, tú identitu, okolo nej sú tie ostatné postavičky a nad ním je teda oddelený ten, hej, zdanlivo oddelený
tá najvyššia autorita, ktorou je Boh, zdroj, ku ktorému sa treba dostať, ku ktorému treba vzostúpiť. A vlastne, čo sa deje počas toho príbehu tej osobnosti je to, že ten kruh z hora sa najprv dostane vlastne okolo, čiže všetci sú v kruhu, všetci sú v tej jednote, všetci sú v zdroji. To je, kedy začíname vnímať v našom príbehu, že sme súčasťou niečoho, čo nás presahuje, že každý v sebe máme tú božskú iskru a každý sme súčasťou vlastne akoby toho zdroja. Ale pri tom rozpade osobnosti sa udeje to, že zrazu zmiznú tie oddelené postavičky a vymaže sa aj tá oddelená osobnosť a ostane len kruh. Jedna, jediná, celistvá, dokonalá jednota, pole, energie, celistvosť, akokoľvek by sme to chceli nazvať, tak je to snaha nazvať niečo, čo sa nedá nazvať ani uchopiť. Ostane ten kruh a nakoniec vlastne zmizne aj to ohraničenie toho kruhu. A na tom papieri, alebo teda tam, kde si to nakreslíme, ostane nič. Nič. A to nič je to, z čoho je utkané všetko. To nič je tá energia, je to pole neuchopiteľné, očami neviditeľné, všade prítomné a všetkým prestupujúce nič, ktoré sa prejavuje ako všetko, ktoré sa prejavuje ako všetko, čo je, ktoré sa prejavuje ako všetko, čo vidíme, všetko, čo zažívame, všetko, čo vnímame, všetko, čo sa deje. Nič, prázdnota, energia, vlny, pole, nazvime to akokoľvek, nič, ktoré sa prejavuje ako všetko, čo je. A to všetko, čo je jedno, celistvé, prepojené, neoddeliteľné a neoddelené. A prebudenie nastáva vtedy, keď sa osobnosť rozpustí hlbokým prehliadnutím toho, že nie je od tohto jediného oddelená. A že nikto nie je oddelený od nej. A že všetko je prepojené. A že všetko, čo je prejavom tohto pola. A je bezpodmienečnou láskou. Keď sa očami pozerám alebo keď je pozerané očami po rozpade osobností na svet, tak je to úplne nové vnímanie. Predtým to boli oddelené objekty, predtým to boli ľudia, ktorí každý bol na inej úrovni vedomia, každý sa nejako prejavoval, jeden bol krajší, druhý bol škarečí, jeden bol lepší, obrazne, druhý bol horší, jeden bol vyššie, druhý bol nižšie, jeden bol čierny, druhý bol biely, obrazne povedané. Či chceme, či nechceme, tá myseľ a ego to vždy hodnotí, ale po rozplynutí osobnosti, po prehliadnutí toho, že nikto a nič tu nie je a nič není od tej jednoty oddelené, sú všetky tie formy, ktoré odvtedy sú vnímané ako formy, rovnaké formy.
Nič nemá väčší význam ako niečo iné. Nič nie je dôležitejšie ako niečo iné. Nič nemá vyššiu hodnotu. Nie sú hodnotenia, nie sú hierarchie, nie je dole, hore, nie je lepšie, horšie. A to je bezpodmienečná láska. To je bezpodmienečná láska, keď je vnímané všetko ako jedno, ako rovné, ako celistvé, ako jedno. To je bezpodmienečná láska. To je vnímanie mimo duality. Bez hodnotení, bez súdov, bez rozdeľovania. Takže je možné zdieľať tento prežitok, je možné ho snažiť sa popísať slovami, ale nie je možné cez neho sprevádzať. Môžu byť slova, môže byť za slovami energia, s ktorou je veľmi silná rezonancia, kde to zarezonuje, kde to niečo doťukne, alebo kde to niečo otvorí, kde to zaseje nejaké semienko, alebo ak už je to naozaj veľmi blízko, tak kde to vlastne zarezonuje, kde tá energia posunie alebo dalo by sa povedať posunie ten proces. Ale u každého je to absolútne jedinečný a individuálny prežitok konca, smrti, zániku, rozpadu, oslobodenia a zároveň uvedomenia, že tá sloboda tu bola stále prítomná, že tá jednota, celistvosť tu bola stále prítomná, bol len akoby obmedzený pohľad vnímania cez vzorce, cez koncepty, cez mysel, cez ego. A bolo to stále tu. Bolo to stále prítomné. Len prišiel okamih, kedy to bolo prehliadnuté, kedy to bolo uvidené a kedy to plne prešlo. Kedy to plne prešlo. A tým, že to prešlo, tak vlastne sa tá osobnosť rozplynula. Je zaujímavé, je veľmi zaujímavé, že to poznanie a tie vedomosti sú jedna vec a ja už o tomto som rozprávala niekoľko rokov s veľkým nadšením, ale bola tam jasnosť, bolo tam porozumenie, bolo tam poznanie, ale úplne niečo iné je, keď sa to stane. Úplne niečo iné je, keď to plne prežije, keď sa to plne prežije, keď to plne prejde, keď to plne je žité, keď to plne je vtelené, keď to prejde vlastne cez to telo, je to úplne iné. A všetko to, čo som počula, všetko to, o čom som rozprávala, čo som učila, tak nabralo absolútne iný rozmer. A nabralo slovami neopísateľný rozmer, ktorý sa nedá odovzdať, ktorý sa slovami nedá odovzdať. Čiže všetko, čo je odovzdávané slovami, je
je snaha popísať z priestoru oddelenosti a duality. Je niekoľko veľmi silných a nádherných, priam až poetických statusov alebo výrokov, alebo ako to nazvať. Doslova je to poézia, ktorá zachytáva tento magický prechod alebo magický okamih. Ale všetko to, čo je tam napísané, je až do okamihu, kým sa to neudeje, mysľou, osobnosťou, hľadačom a egom prehliadané. Je to prehliadané, pretože myseľ to nemôže uchopiť. Nemôže tomu porozumieť. Nemôže to pochopiť. Až teraz, keď je to z priestoru za mysľou, je tu pochopenie, je tu porozumenie týchto nádherných slov, tejto nádhernej poézie. Napríklad ako to, že bohatí vstúpia do kráľovstva nebeského ťažšie. Čím sa samozrejme nemyslí o fyzické bohatstvo, ale myslí sa to všetko, čo vlastní myseľ. To všetko, čo si chce privlastniť myseľ. Všetky vedomosti práve. Všetko poznanie práve. Pretože skutočné prebudenie prichádza z priestoru nie vedomosti, nie poznania, ale nevedenia. Dovoliť si nevedieť, dovoliť si celé to pustiť, dovoliť sa celému tomu odovzdať. Dovoliť sa odovzdať celému tomu procesu. Presne tak, ako sa v prírode odovzdávame, ako sa v prírode odovzdávajú zvieratá, keď rodia, ako sa odovzdávame, ako v prírode vlastne sa príroda odovzdáva. Ona neodporuje, ona nejde oproti, ona nekontroluje, ale sa odovzdáva. Čiže v tom odovzdaní to môže nastať, v tom pustení to môže nastať. A prosím vás, neznamená to, že je to tak prirodzené a tak jednoduché a tak prekvapivo obyčajné a zároveň veľmi radikálne a všetko meniace, ale z pohľadu príbehu, z pohľadu každodenného života sa všetko deje ďalej. Všetky činnosti pokračujú ďalej. Takže to bolo moje zdieľanie k tomu, ako to prebiehalo u mňa. A ešte raz opakujem, že je to absolútne jedinečný, neuchopiteľný, nedá sa ten proces vlastniť, riadiť, nedá sa ho nejako usmerňovať. Je to sám život. Je to smrť a zároveň pôrod. A ani smrť a ani pôrod sa riadiť a ovládať nedajú a nedá sa ich umelo, nedá sa do nich akoby umelo vkročiť a nedá sa z nich vystúpiť. Takže tak. Tak, želám nádherný čas.